Praha se chystá na muzikálovou událost podzimu. 2. a 3. září se totiž v divadle Hibernia představí muzikál vyznání. Hit, který na Slovensku vyvolal prý doslova šílenství a na něj jsou lístky vyprodané víc než půl roku dopředu. Představí nám ho jeho autor a režisér Jan Ďurovčík. Dobrý den, děkuji, že jste si našel čas a přišel k nám do studia. Dobrý den, dobrý den. Poopravím ten velkolepý úvod, určitě to nebude událost podzimu, akože to by som myšel proti celé práskej muzikálovej scéne, kterou si velmi vážím a dokonca možno aj proti svojim vlastným. My ideme len vlastne ukázať na exkluzívne na pár predstavení to, čo sa momentálne u nás hrá. Takže, ale ďakujem, znelo to dobré. Nebuďte zbytečne skromní, protože to, co som četl, tak ten muzikál skutečne na Slovensku má velice dobré jméno a už jenom ta návštěvnost vypovídá asi sama o sobě. Čemu to pripisujete? No, to keby som vedel, Hej, tak asi vydám knihu alebo napíšem nejaký recept. My sme po Vode a krv nad vodou muzikálu na hity Elánu nečakali, že niečo sa tak môže tomu priblížiť a dokonca, že vyvolá rovnaké keď nie väčšie emócie ako, ako ten muzikál. A my vlastne v podstate ani nevieme. Možno je to preto, že ten príbeh je neskutočne poetický a okrem veľkých tých muzikálových cen, kde proste padajú kulisy a veľa tanečníkov, veľa spevákov, má veľmi krásny príbeh, je bolestivý no a podľa mňa aj preto, že ľudia sa tešia na to a čakajú, ako hlavné predstaviteľky zaspievajú tú titulnú skladbu mm -hmm. vlastne, tak možno, možno je možno to tým, nevieme. Vy ste autorem toho príbehu Libreta, môžeme naznačiť, o čem ten príbeh je? Áno, s Peťom Pavlacom, e, sme vlastne robíme už roky. E, je to môj dvorný autor, s ktorým píšeme vlastne scenáre nových e, československých muzikálov. E, viete, rozprávať o tom, o čom je príbeh, by sme moc odkryli, e, ale určite to nie je príbeh Mariky Gombitovej, mm -hmm. Je to úplný iný príbeh, je zo súčasného prostredia, je tam niekoľko rôznych zápletok, niekoľko generácií, každá vlastne z tých generácií má svoju linku a sú, je to o súčasnom svete a nad tým všetkým samozrejme dominuje to, že ten, celý ten, ten, ten dej spieje k, k tej záverečnej, záverečnej piesni, ktorá v podstate ešte ani nedoznieva, tí ľudia vstávajú a to je neskutočný pocit. Myslím, že ešte nezaznělo, že to je uh, muzikál uh, hodně uh, z písniček Modusu. No to je, ano, to je imunika základní informace. Áno, autora Janka Lehockého, uh, skupiny Modus, kde pôsobila Marika, Meky a uh, teda Mikeš Bírka, Nebohy a uh, Janko Lehocký a z jeho hitov je, je, je tento muzikál postavený. Samozrejme, ako správny hit muzikál, čiže to, čo ja chápem ako hit muzikál, čiže pesničky sú upravené, prerobené mm -hmm. zo soloviek, sú dueta, tercety, zbory. Je vlastne celý urobený týmto, týmto štýlom. No. Jak moc na muzikálu spolupracovali ti žijíci ešte členové modusu, ako je pán Lehocký. Videla ste muzikál Marika? Nie, ešte nie. Ešte nie, ale e, máme to v pláne, aj Marika to má v pláne, samozrejme, e, u Mariky je to všetko otázka e, času a vhodnej príležitosti. A ten muzikál tak strašne vypálil, že, že v podstate my sme aj na začiatku nevedeli, kam, čo, ako s lískami, čo by bolo a tak. Čiže, e, no a samozrejme, Jan Lehocký spolupracoval rovnakým spôsobom, ako keď sme robili premiéru Atlantidy alebo... Mm alebo osmého sveta dielu vody, či s Petrom Náďom Čajočky, e, vlastne e, ja napíšem scenár, o ňom musia schváliť, e, samozrejme podľa ich gusta niečo každý k tomu povie, potom dám výber piesní, sranda je, že veľakrát e, niektorí tí autori si nepamätajú, že tú pesničku zložili, hej, tu je napríklad hlavná skladba, okrem Muska, Ária, skladba, kde si e, Jano Lehocký nepamätal, že, že, že ju zložil. A to som ale aj s Mekým, že pesničku Strom, to bola taká jeho hlavná ária, že kde si to vyhrabal, že to už som zabudol, že som zložil. Takže, A potom samozrejme pripomienkujú hudobné nahrávky, ale hlavne nás nechávajú tvoriť. Oni vedia, že, že ten človek sa na to musí skladbu pozrieť inými očami. Mm. A ja chvále Bohu, mám ich dôveru za tie roky, takže vlastne nechávajú ma tvoriť a to je hlavné. Kolik písniček vlastne Modus vyprodukoval? Z kolika písniček vy ste si vybíral? Náš je zložený z 12 písní, ale koľko ich Modus zložil? Koľko ich hral, je, je, to je strašné veľké množstvo, lebo tam boli autory aj Meky, aj Marika. Hej, tam sa to delí. My sme vyberali len zo skladieb, ktoré vlastne pre tento muzikál zložil Janko, Leho, teda pre Modu zložil Lehocký, ale ktoré interpretovala aj mm -hmm. Mekie Marika. Netuším, to by som netuším. Ja si totiž Haldí snažím, cdečok. já sa snažím cítit do, do hlavy tvůrce, který e, vytváří hit muzikál z existujících písniček a teďka musí si poslechnout třeba desítky skladeb a hledat v nich ten příběh. Veľmi Velmi dobrá otázka. Konečne, no je, no je prvá dobrá otázka, nie od vás, ale že typu, že... Nedá, e, vysvetlím to inak. Od týchto úspechoch ma oslovili Estonci, mm -hmm. e, že tam majú rokovú kapelu a že som pre nich napísal hit muzikál. Mm -hmm. A ja som odmietol, lebo ja ten muzikál nehľadám tie skladby. Ja som posadnutý slovenskou tvorbou od dieťaťa a ja proste, mne nabiehávajú tie pesničky automaticky. Oni sa stále aj tí autori smejali Ja som im zaspieval celý repertuár. Mm -hmm. Ako čiže, keď hľadám príbeh, keby som mal listovať, že čo by sa hodilo a po, mm -hmm. to nie. Mne tie skladby na ten dej ako keby nabiehavajú automaticky. Mm -hmm. Tak to bolo pri 8. Sveta tak to bolo u Peťa Nadia, u Mekyho. Úvody a krv nad A tak to bolo aj tu. Čiže ja tú tvorbu, keď to nemáte v srdci, keď ste neplakal nad tými piesňami ako, ako študent a podobne, čiže keď ich máte pod kožou, tak sa vám vynárajú z tej pamäti, viete, a vtedy okay. môžete napísať hit muzikál. Keby to malo byť spôsobom, že ja teraz dostanem tvorbu estonskej rokovej kapely na 30 CD, mm. tak som skončil a nikdy to nebude ľudské, úprimné a nebude to sedieť. Mm. Takže tohle je príbeh, ktorý ste si už niekde uvnitř sobě, sobě nosil třeba dlhší dobu? Áno, presne tak. Ten, uh, ono to niekedy príde ten nápad uh, flešovo. Jeden za jeden dokonca uh, myslím, že môžete aj vy vaše, vaše uh, redakce dávno, dávno, som si prečítal článok potom to neskôr bolo v správach o uh, zábavke uh, balkánskych mafiánov pred 20. Mm -hmm. 10 rokmi na Nuselskom moste, že platili peniaze bezdomovcom, aby v protismere prešli. Mm -hmm. A, a kto došiel, tak dostal druhú časť. Bolo to normálne vo vaš, no, u nás v novinách, potom neskôr v správach. A ja som akurát hľadal tému na Muzikál 8. sveta a zrazu bolo bum. Kaskadér, kaskadér. Pesnička, príbeh, niekto niečo urobí, je to zo súčasného sveta. Dokonca niektorí kritici ma obvinili z konštrukcie, že také niečo sa nedeje. A ja som takto ukázal článok, že, že to je realita, hej, že to sa tu dialo. Čiže vždy mi niečo ťukne, nejaký nápad a keď viem o tých piesňach, tak sa to spojí tak ako keby podvedome. Samozrejme, potom je mravenčia práca to úplne pospájať, lebo výsledkom dobrého hit muzikálu je ten, že ten divák si musí myslieť, že tie skladby vznikli pre muzikál. Mm -hmm. A nie, že sme použili skladby a napísali na ňo príbeh. Hej. Uh, jak sme řekli, uh, sú to písničky, ktoré známe z interpretací, ať už Mariky, Mekyho a dalších. Uh, a to nejsou, respektive, to sú, vynikající zpěváci. A zpívat jejich písničky, to je sakra vysoce postavená laťka. Jak náročný bylo najít predstavitele, ktorí ty písničky zaspívají tak, aby si divák v hlave neusále neříkal, no jo, ale ta Marika nebo ten Meky, ty to dělali jinak? No, to je veľmi velmi dobrá otázka a na to je aj zložitá jednoduchá odpoveď. Mm -hmm. e, a teraz naozaj poviem pravdu. Československá muzikálová scéna aktuálne ponúka, e, aj slovenská, aj česká e, niekoľko mladých solistov, ktorí podľa mňa môžu ísť rovno na Broadway bez, a môžu hľadať solové postaviť bez akýchkoľvek obmedzení. Napriek tomu, že aj Slovensko sme malá krajina, tak máme 5 mužov a 5 žien mladých, ktoré toto splňajú. Samozrejme musia prejsť konkurzami, ktorými sa potvrdí ich kvalita. My sme sa do posledného kola dostali so 100 dievčatami, z toho 80 to zaspievalo, hmm. ale pri desiatich vám padne sánka a pri troch prestanete dýchať. A zrazu zistíte, že tí, tie tri, ktoré my sme vybrali, tak sú tie isté, ktoré už hviezdia v iných muzikáloch, pretože zase, keď spievajú ťažké, náročné party svetovej tvorby, alebo aj predtým Elánu, alebo Mekyho, tak už majú určitú, určitú kvalitu. Čiže skôr to bolo ťažké pred tými rokmi, keď sme tú novú generáciu aj v Čechách, aj na Slovensku vlastne budovali takúto už plnohodnotného muzikálu. Viete, že nie, že jeden spevák zaspieva, potom príde balet, zatancuje a niekto iný ešte zahrá činoherné scény, alebo nepíšte to príliš. Toto sú už muzikály a význanie, ja si zatiaľ, že v tomto smere, že najprešpokojnejšie, tá činoherná časť je úplne úrovná činohre a rovnako mm. tancu spievajú. Čiže máme také. Aj vy ich máte. To je dobré ale najít přece jenom osobnost, která zvládne teda jak tu činohru dobře a e, ještě třeba choreografii, o ano. tom ani nemluvím, to je taky samozřejmě důležitá stránka a ten zpěv. Vy jste říkal, že v té e, sílový sílové rovince, dejme tomu, bylo sto, sto, sto 100 sto, e, Tak pojďte nám představit ty, které to vyhráli a kdo, e, koho uvidíme v Česku v divadle Hibernia 2. a 3. září. No to se ešte musím rozhodnout, to z tých troch bab tam dáme. Ale uvidíte určitě Lenku Feckovu. E, je to Prostate, taký zjav e, slovenský, ktorý sa objavil ako 15-ročný e, a každou chvíľou dokazuje, dokazuje svoje, svoje kvality. Na nej je zaujímavé, že je to taký, taká anielská tvárička s, s, s takým kovovým šialeným hlasom. Potom je to Natália Košová, to je zase e, takisto už e, hviezda iných muzikálov, ale... Ona je taká drajvová celá a potom je Dominika Richterová, ktorú možno diváci poznajú aj z českej verzie muzikálu Hamlet, mm -hmm. ktorá spievala, o, o, myslím, že Ophéliu, tuto v Prahe, ktorá je taký mix tých, tých dvoch. Ale čo je na nich zaujímavé, je, že všetky tri vlastne spievali hlavné postavy v muzikáli o 8 svetadiel, ktorý sa hral aj v Čechách, lebo vlastne ten o 8 svetadiel už bol pre tie ženy tak náročný, tak ťažký spevácky, že... Kdokoľvek, kto odspieva svetadiel, by sa dalo povedať, že úplne kľudne môže, môže spievať Mariku. A k tej piesni, tam je to ešte na tom, presne ste to povedali správne, a to je to, že čo si diváci neuvedomujú, že nám v hlave a v ušiach znie hudobná nahrávka Mariky Gombitovej, ktorú v plnej svojej kráse v rozkvete naspievala v štúdiu a znie z rádií. A teraz a je tak známa, je tak pod kožou. A teraz si predstavte, že tie baby musia tú áriu zaspievať v 90. minúte muzikálu, kde predtým spievali 16 piesní, žiadny zvukár vás nedoladí, plačete, skáčete, smejete sa, ešte je to v momente, keď naozaj plače už celé divadlo a ešte k tomu plače aj hlavní predstaviteľia, alebo je tam taká katarzia príbehu. A v tom momente sa tomu musíte, akože ten, prirovnať a viete, že vás divák bude zrovnávať. A ja si nemyslím, že existuje muzikál, ktorý by na Slovensku, neviem, ako to je v Čechách, niekto viac zrovnával pieseň, ako keby. To je, to je vyznanie hit storočia na Slovensku, či každý ho pozná. Každý ho pozná a keď každý na to čaká. A potom príde to za dozučinenie, že keď to vyjde, hej, tak tí ľudia proste napriek tomu, že plačú, tak vstávajú a burácajú. To je pre nás všetkých taký pocit, že tedy kvôli tomu sa oplatí žiť. My zveme do Pražského divadla Hiberniena 2. a 3. září a já si říkám, když to na Slovensku má takový úspěch, proč Jenom dve představení, Je tam nejaký potenciál, že, pokud, že by sa mohli predávať aj nějaký další? Neviem, myslím si, že nie. A poviem úprimne, je to v podstate ekonomická sebevražda. Mm -hmm. My ideme na to predstavenie tromi kamionmi. Je to obrovská scéna. Preto ho, bohužiaľ, nemôžeme zahrať v mojom ako keby materskom divadle v Kalichu, mm -hmm. kde je predsa len menšia scéna. Nižšia hlavne. Toto je veľmi vysoká scéna so všetkým. A my to ideme zahrať kvôli tomu, že naši fanúšikovia si to, si to žiadajú. Oni boli zvyknutí, že všetky tie muzikály som robil vždy aj v Bratislave, ale aj v Prahe. Takže vlastne oni si pekne prišli do toho Kalichu na svoj muzikál. Ale význanie v zámci toho, že je tak obrovské, a treba si aj povedať, ja neviem, či je zase modus až tak známy v Čechách, skôr tá pesnička vyznania Marika, ale... Si myslím, ale Mariky Marike, imeky ho Áno, som. Jasné, ale ne, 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 nebola takáto ambícia, no a keď sa to udialo, tak ideme vlastne, my nejdeme robiť ani konkurenciu, ani poučovať, ani sa výstavu, nič, proste ideme zahrať, predstavne nech ľudia prídu do divadla, pozrú si. pozrú si, kde sa momentálne nachádza tá iná scéna. Bývalej federácie a to je všetko. Že nemáme žiadne také tie hmm. veľké plány a ekonomicky to v podstate nevychádza, keď prijete tými kamionmi sem. A no preto by sa možná ľudí. vyplatilo tých víc predstavení, že by sa umořilo. Ale neviem, nechci napovídať. <laughs> je uvidíme. Už máme plány zase s muzikálmi, máme termíny, čiže je to tak vsunuté do toho do, do, do v podstate už urobeného programu. Napadá mě otázka, pokud režirujete muzikál v nejakém prostoru a pak ho jedete predstaviť do prostoru úplně jiného, jak vy říkáte, i rozměrově, musíte ho vlastne znova Ne, Nie, nie, nie. práve preto musíme hledat priestor, kde sa tá, keď by som to povedal, že tento pohár môže ísť len do něja, na nejakú pólicu. Hmm. Čiže práve preto musíme najít divadlo, kde sa do toho priestoru ten náš muzikál akurát vojde. Nebude ani malý, Mm -hmm. Ani veľký. A to je v tomto prípade Hibernia, ktorá je úplne, ako keby, úplne rozmerovo divadlo sediaca, tá, ktorú hráme v Bratislave. Čiže preto sa to dá preniesť. Keby som to mal znova režírovať, tak to, to už nedáme nikdy dokopy. Čiže, čiže hľadáme presne ten priestor, kde, kde, kde on zapadne tak, jak má. Uh, my sme zmínili ty vaše predchádzajúce muzikály. Koliká tohle už váš muzikál je? Myslíte v Prahe? Uh, autorský? Ja, autorský, to bude asi siedmy uh, muzikál, z toho myslím, že skoro všetky sa v Prahe hrali. Uh, nie, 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 v Prahe sa hrala asi polovica, hrali sme tu uh, 8, svetadiel, 8 svetadiel, Atlantidu uh, a, uh, vodou, a, voda, a krv, uh, voda a krv nad vodou. Uh, Takže tri, ale ešte k tomu Pečo na Čajočky mm -hmm. a potom sú tam e, muzikálové rozprávky a podobné záležitosti. Ale v Kalichu vlastne to už asi neviem, či je ne 7. alebo 8. titul, lebo ja som vlastne v Čechách začínal muzikálom Pomáda, ktorý mňa najviac na srdci teší, že je v podstate 25 rokov sa stále hrá. Môj mm -hmm. vlastne prvý veľký muzikál, ktorý som to robil, sa stále hrá. Potom to bola Horečka sobotní noci, Robin, Robin Hood, krásna spolupráca čiže len ten som len režiroval, pretože to napísala pani Osvaldová s paním Soukupem, to bola úžasná spolupráca. Čiže ja si raz za čas sem milé rád odbehnem. A doteraz to bolo na také dlhého teraz je to na, na Ja Som si v jednom z vašich uplynulých rozhovorů e, přečetl, že váš diáš je plný na několik let dopředu. Je to s váma opravdu tak špatný? Ne. Všetko sa zmenilo narodením syna, a koronou, korona to nechala doznieť, potom som mal rok po korone, asi ak všetci, že všetko išlo e, e, šialenstvo, v podstate som mal asi 4 premiéry do roka, kade, tade, behal som, aby som to splnil, ale mne sa počas korony narodil e, syn a vtedy som si povedal dosť a žiadne na 5-6 rokov proste jednoducho vôbec berem, berem, už mi je to jedno, či volá Londýn toto, toto, toto i keď teraz ešte hovorím, musím stať ideme do Abu Dhabi, kde máme premiéru baletu a potom sme so Slovenským dielom tanca v New Yorku a potom prídeme sem na to význanie ale nie, už nie chcem, mám, mám to za sebou a chcem, chcem, chcem vidieť svojho syna vyrastať a to sa nedá že by som ho bral zo so sebou na hotely ponuky by boli, ale ja to fakt dávam, že jeden, dvakrát do roka. Poďme sa zastaviť u niektorých tých men, se ktorými sa spolupracoval, nebo na jejich písničky ste e, tvořil muzikály. E, samozrejme pro Čechy je obrovským pojmem Meky e, Poďme na nej zaspomínať. Tak spomínať sa dá len s úctou, pokorou a láskou, lebo Meky bol, ja som to aj povedal, že, že on Napriek tomu, že on vyzerá ako chladný intelektuál, na ten prvý pohľad, jeho piesne sú tak hlboké, tak emočné, že on ako keby navonok, lebo on není typ speváka, ktorý by pri, tom, pri tej prezentácii kedysi, on nebol emocionálny, ale jeho hudba bola tak emocionálna. A to, to bolo pre mňa to najkrajšie, čo sme mohli robiť, že proste keď človek pretransformoval jeho hudbu, tam treba samozrejme spomenúť stálicu Kamila Peteraja, ktorý je vlastne aj vo význaní dvorným autorom tých skladieb. Takže to bola nádherná spolupráca. Inteligentný, neskutočne talentovaný, keď to hovoriť o niekom, o čom to každý vie, ale pánom Bohom poľúbený človek. Vy máte muzikál, na, jak ste už na začátku zmínil, na písničky celý řady tých slavných slovenských kapel. Je ešte nieco, co by ste v tomhle směru chtěl vytvořiť? Ne. Ne, ukončil som. Už máte všechno splnený? Uh, áno, áno, už, už vodákr nad vodou bol producenský sen. Uh -huh. uh, keď sme pred 10 rokmi robili 8 svetadiel a stal sa z toho tu, jak písali české médiá, že kult v podstate, uh -huh. tak uh, pán Kocourek, akože to správny producent už vlastne rok a pol po premiére chcela by prišla dvojka. Ale ja som nemal nápad a on bol veľmi trpezlivý. Takže v, vlastne už Elan mal dva muzikály, ktoré som si nemyslel, že, že dám. Ale ja som celý čas chcel to význanie použiť. A čakalo sa, čakalo, až musel prísť nápad, lebo tie povolenie od autorov som mal dávno. To všetko spustilo vlastne 8. Po 8. svetadieli Uh, som mohol robiť zo slovenskej hmm. tvorby čokoľvek, ale keď není nápad, tak ja si myslím, že to tí diváci vycítia. Oni totiž to, to, je o tom, že keď robíte na hit muzikál, tak máte jednu veľkú výhodu a jednu nevýhodu. Že výhoda je to, že tie piesne ľudia poznajú. Ale tí diváci, aspoň slovenskí, a mám pocit, že aj v Prahe je to to isté, ak vycítia len prvých 10-15 minút, že to je z vašej strany len obyčajný kalkul, že vy vlastne len ako karaoke spievate nejaké pesničky, ktoré predtým spieval niekto, hmm. hej, a použite ich do nejakého trápneho príbehu, ktorý spojíte a budete na tom akože ryžovať, tak oni to odmietnú o to viac, ako keby to bolo čokoľvek iné. Čiže, čiže a myslím si, že to dokazuje aj to, že je pár aj v Čechách, aj na Slovensku muzikálov na tiež na mega hviezdy, ktoré ne, neúspeli. Že ono samo o sebe to to ešte nestačí, lebo ten divák je na to veľmi citlivý. Ale tým som skončil. Co máte v plánu pro příští měsíce? So slovenskou tvorbou. <laughs> Co máte v plánu pro příští měsíce, kromě toho, že si budete užívať e, rodinu a syna? No, ako som spomenul, ja odlietame na premiéru do Abu s Ahoj. moderným baletom, potom máme e, ten New York s Carmen, a potom sa vrácame, ideme na veľké turné po Slovensku s vodou, voda a krm nad vodou. E, my to na Slovensku hráme na štadionoch a v halách, takéhle s screenom, čiže to je úžasná atmosféra. To idete a vlastne to, keď to vyjde, tak sa cítite, že na rokovom koncerte. Potom máme taký, takú šovku The Duchoňs. Neviem, či vám niečo hovorí, meno Karol Duchoň. Ano. To je, hovorí ja tomu slovenský Karel God, len nám odišiel oveľa skôr ako Bosky hmm. Kája. A my sme pred rokmi urobili na jeho počet takú šovku, ktorá sa stále hráči, že s tým ideme na turné, no a potom nejaké balety po svete, ale tak to, to, nie je téma význania. No a ešte sa predsa jenom zeptám na jednu otázku, ktorá nesúvisí s vyznaním, pretože čeští diváci vás mají hodne spojeného s soutěží súťaží Stardance, samozrejme. A ja som sa dočetl, že vy ste byl ako po roce i třeba v mexickém Bajlandu. Áno, celosvetovom. Celosvetovom. Popište mi tú atmosféru uh, tam, pretože tam je to všetko asi mnohem väčšie, mnohem ne... než, než uh, tady u nás. Poďme srovnať tie no, to ktoré uh, máme. A, a, a keďže sme na, na, na poli, to je. Pozrite, ja mám to šťastie, že som zažil to, čo zažijú, uh, ale rovno dodávam, že to všetko je ušla voda, čo zažijú naozaj Madonna a Michael Jackson, najväčšie hviezdy sveta. Totiž to. V týchto krajinách, v Mexiku, to bolo finále, celosvetové finále. Mm. Hej? Sledovalo nás 80 miliónov e, ľudí. Fíha. 80 miliónov. Od momentu príletu, pretože oni nám ako porodcom aj oni urobili už veľké halou, keď sme prichádzali, som sa ja nepohol bez ochránky. Hej? Za, za čo vôbec nemôžem, není to moja, vôbec som sa o nič nezaslúžil. Ale v týchto krajinách platí, keď ste na obrazovke... Mm tak ste proste viesť. Pod môjim oknom v hoteli spávali ľudia, ktorí mali transparenty. Keď sme chceli ísť nakúpiť, museli zavrieť obchodiak. Keď sme chceli ísť na plavár, museli zavrieť kúpalisko. Toto som zažil za tri mesiace. Bol to zážitok, ktorý bol neuveriteľný. Hej. Keď sme odlietali, keď som si odbehol do New Yorku, lebo som mal týždeň medzi natáčacami voľno, tam sa mi stala príhoda, a, a išiel som to potom náspäť a neuvedomil som si, že letím vlastne v Nevarku zo sekcie, kde odletajú aj iné lety do Latinskej Ameriky, mm. tak ma išli Argentinčania byť. Musela policia v, v, v New Yorku normálne vyklidiť sálu, teda tento zobrať ma nabok, preto som si neuvedomil, že vlastne to sú Argentinčania, ktorí sledujú ten... Keď ten... sa asi nejaké... Áno, chodí, presne, ľudí, presne, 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 presne. Čiže to, to bolo niečo úžasné, to bolo niečo akože to bolo jak sen. Mm. Krásne na tom je, že keď som sa tam o rok vrátil, keď sme tam so Slovenským dotonca hrali, tak už ma poznalo, tak akože už si tak len obzerali, hej? A keď som sa tam vrátil o tri roky už pes neštekol. Hej, čiže to je úplne úžasné, že to som si zažil takúto, viete, takúto chvíľku, mm. ktorú som vedel, že som sa o ňu nijak nepričinil, bolo to mm. čisto nezaslúžené, ale zažil som si niečo, čo som si povedal. Viete, tá naša taká československá popularita, že si nás niekto pozrie v obchode, tak to je vypýta autogram. To je, to je super, ale toto je niečo šialené a takto by som žiť nechcel. A na záverem poviem len presne, že však sme na pôde aj trošku bulvárneho časopisu, že tam sme mali pridelený štáb, boli dva štáby zo zákulisia, jeden bol pridelený, ale to bol štát 40 ľudí, ktorý vyrábal konflikty. Ale konflikty typu, že za mnou prišli akože iný štát, samostatný štáb, ktorý proste jednoducho bol na to, že prišiel za mnou a povedal by, no počúvaj, že tento porodca o tebe povedal, že ty netušíš, čo je ono. A, že... a tu boli vymyslené veci. Proste vymyslené to bol štáb na to, aby nás rozbijal, aby na druhý deň noviny mali o čom písať. Veď tam sa prepojili live dve televízie. Hmm. To môžete kľudne vystrihnúť, to vám poviem len ako, že by ste, no, alebo možno... neviem, či to je zaujímavé. Ale tam sa nám stalo, potom som zistil samozrejme, že to je zinscenované, že si predstavte, že je České bajlando, alebo že vy vysielate a máte tam nejakého Slováka a teraz zrazu sleduje nás celý národ a teraz zrazu ten hlavný moderátor hovorí, moment, moment, dostávam správu, Prosím vás pekne, pozrite sa, čo sa práve deje v Argentíne v hlavnom vysielacom čase. Na to, teraz prestrih na ledstenu a tam nejaká debata, kde akože hovoria o tom, že aké zlé známky dávame. Ten moderátor priamo vstupuje do toho, sa rozpráva s Argentínou a teraz si nadávajú, teraz celý národ, na druhý deň na to vznikla pesnička. To je šialené. To je je proste, to temperament to ženský. Je... Tak... A, a celá tá mašineria vrtití psem, známy film, ano. proste, že to proste... Akože mal, mal som z toho zážito, ktorý, ktorý super, perfektné a stačilo. Ja vám ďakujem za váš čas a za to, že ste přišel k nám do studia. Veľmi príjemne sa s vami rozprávalo. A ja ďakujem našim divákom. Ešte jednou je 2. a 3. září do Pražského divadla Hibernia na muzikál Vyznanie. A to nejzajomivé z dnešného rozhovoru najdete na webu Blesk.cz nebo v tišteném Blesku.